Voľby v najväčšej mestskej časti Košice Západ boli v dopoludnejších hodinách v plnom prúde. Svoju občiansku povinnosť si prišli splniť ich obyvatelia v hojnom počte. Táto mestská časť sa zdá, že ich volebná účasť bude percentuálne na vysokej úrovni. Sú tu 4 hlasovacie listky. Vyznajú sa v tom voliči? A tak voliči sa nás pýtajú a my im to vysvetlíme a vtedy to pochopia. Zatiaľ máme 11% ako účasť a v našom okrsku je 1112 voličov. Predpokladáme nadpoličnú väčšinu, lebo už teraz ich je dosť. 4 lístky, nie je to pre vás trošku chaotické? Budete sa vedieť v tom orientovať? Presne nad tým som rozmýšľala teraz cestou tu. A som sama zvedavá, no uvidím teda, ako to bude. Pečlivo si to prečítam a uvidím. Vedela som vôbec, dopredu som vedela, koho chcem voliť. Nie, nemal som. Viem, koho vyberám podľa toho. Žiadny problém. Sekunda, niekto rozmýšľa veľmi dlho, možno, že veľa ľudí nepozná tých oných kandidátov a takto, hej, ale v pohode. Ty už si mal svojich. Áno, už som mal svojich, bez kovka. V pohode. A tie kauzy, ktoré teraz povychádzali na povrch, nejak ovplyvnili vaše rozhodnutie? Nie. Absolútne nie. Ja mám svoju teóriu a toho sa držím. Takže to, čo dokola beží, takže... A vlastne tomu ani neveríte? Ani nie. Michal Savko, Televízia Naša.